就是要做这么多训练，可是这是还没得过，我都说过了。Neviem ako bus simulator a bude to spočívať tom, že bude taká challenge s autobusem, koľko budeme jazdiť s rýchlosťou 10 km, pak 1 minúta až a 5 minút. Proste budeme takové kvízy robiť, třeba koľko, za koľko sekúnd dokáže jet 100 km. Tu mám první stopky. Tu mám už stopky pripravené. Tu mám... Dávku. Že tu mám už stopky, jak môžete vidieť na mobile, to bude robiť. Chodí kapkeča. Fajn, takže... Ja to odpočítam. Počkajte, pôjdem na rovnú silnici, kde to bude lepšie. Tak trošku pridáme. Teraz budeme robiť toľko, koľko pôjde rýchlosťou za 100 km, koľko pôjde. Jestli či to pôjde, tak 60 dáme. Po 100 si nemyslím, že by to šlo. Tak 60 km a za koľko sekúnd dá 60. Fajn, tu máme celkom rovnú čiaru. Fajn, takže ja zapínam stopky. Tu máme stopky, tak môžeš to robiť za 3, 2, 1. Poď. Takže budeme mať 1 minútu, nie, 10 sekúnd. Dalo to presne. Keď budeš ešte. Teraz. Fajn, takže išlo to 40, 30 dáčo, no 40, tak. Za 10 sekúnd, išlo 40, tu mám ešte... tu časovať, počkajte, ukážem vám to za chvíľu, počkajte. 40 km to išlo, za 10 sekúnd, to je celkom dobré, fajn, tu máme 10 sekúnd, to môžete vidieť, 10 sekúnd a teraz pôjde 1 minúta, nie, tak dáme 50 sekúnd, dobre, teraz si dáme 50 sekúnd, ešte nie, počkaj. Ešte nie. Pôjdem ešte trošku ďalej. Ešte troška pôjdem ďalej. Dobre. Ešte bude stačiť na 50. Pán, takže môžeš nastaviť to za 3. 2, 1, teraz. Koľko už? Koľko mám? 7 sekúnd, povedzme. 8, 9, 10. Pomaly, tu poviem, povedz. 13, 14. Tu máme odbočku. 17, 18, 19. Držím to, držím. 20, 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 98 km, ale s tou odbočkou, no. Teraz pôjde 1 minúta, koľko pôjdeme za 1 minútu, tak ja vám to filmím, až budem na rovnej čiare. Takže už máme stopky, môžeš za 3... Počkaj! Rýchlo rob, nemám čas, natáčam. Rýchlo, čo robíš? Aby mi... Dobre, poď sem. Za 3, 2, 1, teraz! Bam, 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 1, 2, 3, ja mám ešte... Počkaj, znovu robíme. Tak za 3, 2, 1, teraz! 13 km už je. Minúta, keď bude. Jedna minúta.
Tu máme rovnou i rovnou, to je perfektní. 41, 42, 45. Nejde to. Nestihli bod takových 98, nevím teraz. Můžete, potom se povedem jednu minutu. Nemohol som odbočiť k tomu taxikárovi. Fajn, teraz si dáme, neviem. 130 km. Teraz si dáme, neviem, koľko si dáme minútiek. Teraz si dáme 2 minútik. 2 minúty a... 2 minúty dám si... Dám si 2 minúty. Takže 3. Počkaj, ešte nerob. 1. Ešte nerob. 0. Aj. Môžeš. 3. 1, 2, 3. Dáme si znovu 1 minútu. Dáme si znovu 1 minútu. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 70-60, a dá čo? Kde to bolo? Pán, jednu, presne máme 1 minútu a 2 sekundy. A super dnešný to bolo všetko, ja som Maločo Makodom, čo CZ, a o to všetko vidíte, zase čaute! Čaute!